vysadiť svoje rajčiny alebo niečo. Nejde o to, že ja chcem tie rajčiny vypestované. Ide o to, že ja sadím na ten internet a na tom internete zložením čerstvé rastliny, ktoré si sám vypestujem cez niečo. A nemusím po ne chodiť, možno si ich objednať a prídu tie rajčiny, čo ja som si vypestoval, prídu ku mne domov. Tak potom nemáme si väčší... Po prípade budem mať deti, budem chcieť, aby si pohrali. Nejaké firmy rajčiny a ti ich dojesú na druhý deň. Ale to je ťažko, vieš, milión ľudí... Môžeš mať bio, ktoré sú ozaj pestované niekde. Vieš, ale potom len si ich objednáš, nemusíš... Vieš, koľko to je bio? Len si ich objednáš. Kúpuješ bio? Čo? Kúpuješ bio? To je 3 razy drahšie ako normálne, keď kúpiš. No to aj. A čo? Neviem, teraz zabudol som. Ja chcem porovnateľné ceny, ako sú normálne v marketoch. Ja chcem porovnateľné ceny, aby sme to stiahli. Dá sa, alebo nie? Myslím, že nie. Nie, to musí byť, okolo toho je omnoho väčší konoby. Ja chcem 12% viac, akože pre mňa, pre tú holčinu a pre kera. A každý bude mať z toho 4% navyše. 12 delno 3. To bude jediné náš zisk. Z toho z normálnych cien plus 12%, hej. Budeme mať, že paradajka bude stať 3 koruny plus 12%, čo bude náš. 3,20. Takže tie 3 koruny dostane on. To bude stať zhruba 12%, to je nejakých 3,31. No. A tých 31 si rozdelíme my traja a tie 3 koruny dostane on, ako za to sa staral, ako on by dostal. Nie, tie 3 koruny nedostane, tie 3 koruny on bude musieť zaplatiť. No áno, ale ten farmár ich dostane, ktoré proste on akože zarobil. Na začiatku každého podnikania musíš vrátiť svoje prachy, aby sa zarobil. 3 koruny. 3 koruny, no. Vy chcete 3,30, hej? No? Takže tým pádom, ten, čo to objednáva, tú rajčinu, bude musieť zaplatiť za 3 koruny. 3,30, aj pre nás. No. Tých 30 je vaše. Áno. To nepočítam. To je 3 koruny, hej? Sú jeho, farmárov. No, a tie 3 koruny sú koho? Farmárov, čo to ide? Hej, a pozemok, elektrika... A to je on, to je všetko... Ale to je biznis všade, to, či si objednáš mesiareň v handlovej Prievidzi, prenajaš miestnosť, chceš otvoriť podnik, tak vždy tam musíš vrátiť svoje prachy a možno po 5 rokoch, po 10 sa ti vrátia. Vždy musíš investovať svoje prachy, aby sa ti niečo vrátilo. Len tie 3 koruny dostane ten farmár. Tie 3 koruny on dostane on, akože čo by ma taký človek dostal, a my dostaneme tých 30 halierov. To je v čistom zisku, ktoré neráta, že niečo som do toho vrazil, ale vždy treba do niečoho vraziť. Vždy musíš kúpiť priestory. To je na tých pol roka, a to nevidá. Tá rajčina nebude rásť z dňa na deň, ako to... Ale veď oni rastú proste iba u nás iba toľko, takže iba s tým môžeme rátať, koľko u nás do jesene narastú, hej? A potom je zase nič. Nemôžeš brať, že otvoríš podnik a hneď máš zisky. Vypestovanie jednej rajčiny na pol roka, hej? Tam je to zhruba polka, hej? Áno, normálne, ako klasicky rastú, áno. Víš, že to je malo? A veď my to budeme predávať, ako oni to... Si predstav, farmár príde, ja som sa pýtal, ja som normálne volal v Čechách na takéto polia a som sa s nimi rozprával. On hovoril, že no niekedy stojí 3, niekedy 2,50, niekedy 3,50, niekedy 4 a každý týždeň to mení, ale proste vždy je to tak nejak podobne. Ale to je za to, že to predávajú, hej? On to na to predá vždycky, klasicky. Aby bol v zisku, on to nerobí, aby bol v stráte. On to robí takto a my si dáme na to 12%, čo není ani pre ľudí proste také hrozné, keď budú mať k tomu ten game, budú mať k tomu tú zábavu, budú mať k tomu ten zážitok, budú chodiť aj s deťmi na polia proste, budú to riešiť, hej, keď budú mať